Takže čauko ľudia u tohto ďalšieho videa. A v tomto videu si otvoríme pinpack, ktorý je free. Určite si ho nezabudnite otvoriť, lebo je to do 24 hodín. A my môžeme ísť naň. Je to Tik. Je to Riko, ktorý plače. Na niektorý sa hnevá a Tik, ktorý tlieska. Ten Tik tam byť nemusel, lebo ja ho moc nehrám, tak ale OK. Môžem si to rovno aj nastaviť. Akurát tu mám aj toho. To už je nastavené. Na Rika mám veľmi veľa. A vlastne my si môžeme takto dať. Áno. By sme mali aj taký nejaký iný okrem tých nejaký. A ešte na to Rika. A máme to. Takže toto video je na konci. A vidíme sa u ďalšieho videa a čau.